Zdravím všetkých okolo... Ešte raz. Zdravím všetkých okolejúcich, moje meno je Fenix, to je Bfox a ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát to bude video z novej hry, ktorá vyšla nedávno, aspoň viem o tom, že vyšla nedávno, s názvom Dipe.io. Je to na princípe Slasheraya a Agaria. Podľa všetkého by to malo byť lepšie ako Agario a Slasheraya už dokopy, neviem ako by sa to malo zmiešať. Ale ja už som si túto hru zahral. No, v tejto hre ide o to, že ste takýto tank, ktorý strieľa takéto červené guličky, ako môžete vidieť. Vylepšujete si vlastne, ako môžete tuto vľavo dole vidieť, vylepšujete si svoj tank a získavate lepšie úrovne, získavate, aby ste ten tank vlastne mali čo najviac vylepšený a vďaka tomu budete môcť lepšie strieľať svojich superov, budete sa dostávať vyššie a vyššie v scoreboard a podľa mňa je táto hra lepšia ako to Slasheraya a Agario, oveľa viac ma to chytilo a ja si tuto vylepším health, lebo health je podľa mňa v prvorady. Čím väčší health máte, tým lepšie. A živíte sa tu vlastne tým, že ničíte tieto... Dobre, toto sme si dali, toto je fajn. Kokos. No, tak toto sme nemali šancu. Takže momentálne máme level tank 4, máme vylepšený ako tak ten max health, takže v prvom rade si ho vylepšíme. Keby si chcel niekto túto hru zahrať, budete mať v popisku videa. Keby si ich so mnou chceli zahrať, informujte ma na môj Skype, ktorý máte takisto v popisku videa. Len vôbec neviem, že či sa tu dá nejak spolu pripojiť, nemám v tom skúsenosti. Túto hru som začal hrať len včera, len nejakých 10 minút som ju hral, tak nemám, vôbec ešte neviem. OK, toto zničíme, nech dostaneme nejaké tie skóre. To čo ide po nás, tu idú po nás nejaké tieto hebeda, ja to nemám rád, výborne. Kokos, aj tohto týpka naháňajú. Mohli by sme ho dať teraz teoreticky. Ale dobre, nejdeme po ňom, budeme kamaráti, budeme šlachetní. Dobre, takže max health už máme ako tak dobrý. A ideme preč od týpka, lebo ten nás zabije. A dáme si reload, takže budeme môcť teraz vlastne strieľať ako takto. Viac a viac týchto guličiek, ako bude sa nám to rýchlejšie doplňať. OK, level tank máme 11, máme 385 skóre, čo je nič. Kokšo, ale tu niekto fajne snajpí, dobre, no. OK, typkovi pomôžem a rovno idem asi aj do neho. OK, typka sme fajne dali. A vylepšíme si teraz bullet damage, nech máme väčší damage na týchto oných chujovinkách. Pekne, tuto sa naexpíme, dobre, tuto máme tieto blbosti, tieto, 6 uholníky, alebo čo je to za 5 uholníky. A čo si dáme? Ja by som si dal toto som ešte nemal. Teraz strieľame mega dobre, toto sa mi ľúbi. Poď. Fajn. OK, teraz máme 5, takže si vylepšíme, dáme si reload, máme teraz úplne najlepší, takže už máme úplne takú shotgunu. To je fajn, výborne. Už toto zničíme. Fúha, tu už som už typek dobrý a zdrháme stade to. A vlastne takto, keď strieľam dozadu, tak sa rýchlejšie odsúvam, čiže je veľmi dobre. Tu mám nejakú šancu zdrhnúť. A dáme si tento bullet damage. A následovne by sme si mohli dať aj regen, lebo ten je dosť dôležitý, aby sme mohli fungovať. Keď nás niekto bude snajpiť, tak aby sme mohli si rýchlejšie doplniť život. A do tohto typka ideme. Toho dáme. Ale typek už zdrhal, lebo vie, že by to nedal. Doplňme si regen a ideme ďalej. Ideme si Dipe.io. Trošku máme lagy. OK, už by to malo byť fajn. To je mega! Zdrháme, lebo toto nedopadne dobre v náš prospech. Ideme radšej preč. Pokúpame si na tomto. Dobre, to nám bohate stačilo, ale tuto nejaký rozhazovač, čo tu mácha s tými svojimi. Ale tohto by sme mohli dať. Ideme takto za ním, ideme takto bližšie k nemu. K nemu prisunieme. Typek dostal. Tohto typka dáme, takže ideme takto bližšie. Ne, tak tam radšej nejdem. Ale tohto dáme. Ideme bližšie k nemu. Ideme.
Alebo že by? Alebo ideme k tomuto? Ne, toto nedopadne dobre. To zdrhám. Dobre, takto sa pekne odpalíme. Teraz nebudeme strieľať, aby sme sa mu stratili. Veľa ľudí sa ma pýtalo, že na aké jazyky chodím. Takže ja vlastne neštudujem. Tak učím sa ruštinu a anglinu. Ruština mi bola trošku prednejšia, ruština mi bola prednejšia jak nemčina. To isté sa učí aj samuraj, ten je na tom takisto. Radšej preč. Dáme si body damage a teraz budeme mať, keď do niekoho narazíme, budeme mať väčší damage jak on. Tohto dáme. Sme lepšie na tom jak on. Ale zase máme lagy. Co? Dobre, typek ide dole. Typek je dole a ideme na tohto. Dobre, beriem späť. Alebo toho dáme, lebo on není taký presný jak my. Už sa nás bojí. On sa netrafí, on sa nevie trafiť, to je to. Teraz nás zobral, fajne. Ideme radšej preč, lebo ešte jedna taká rána a by sme na to doplatili. Prosím, ja nechcem zomrieť. Nie. Fúha, toto bolo dosť tesné, ale ešte nás stále nasleduje typek a nevie ešte to nič dobre. OK, takže ako tak sme z toho vyliviazli, ale život sa nám ako tak nedoplňa, čož není dobre. Kto by vedel nejaké rady ohľadom tejto hry, napíšte mi to do komentárov, budem za to veľmi rád, lebo v poslednej dobe to určite budem gambliť. Dobre. Čo si dáme? Machine gun. To je najlepšie. Teraz máme úplne takú machine gunu poriadnu. Keby sme si dali toho destroyera, tak to by sme neboli takí presní a nebolo by to skrátka také dobré. Bola vlastne taká shotguna, taká brokáda, dá sa povedať. Ideme za týmto typkom? Toho dáme. Dobre, teraz sme tu na koni, lebo tuto sú už takí slabší typkovia. OK, jeden down. Aj tohto by sme mali dať. Ideme za ním, máme viac života, máme všetkého viac. Takže ideme si ho podať. Poď. No, poď, toho dáme, musíme. Yes! Ale to sme nedali asi mi zrejme, čo? Maybe. Asi nie. Poď. Nie, toho už asi nedobehneme typka. Či? Dobre, do ňoho radšej nejdeme, síce má len o 2000 viacej, ale riskovať to nebudem. Už by sme mohli dostať aj niečo na nejaký heal, lebo už sa nám to tak kráti. Toto je sranda. OK, mal som tu menší cut, mal som telefón, musel som to tank odstaviť niekde na kraj, aby ma nevideli, našťastie sa mi to podarilo. Tohto dáme. On nemá dobrý, on není taký dobrý, on do nás strieľal len jednu, my do neho strieľame oveľa viacej. Toho dáme. Ideme za ním. Ale dobre, nejdeme to riskovať. Asi by nás typek dal. Rozrážame si cestu. Kamo, ne, dobre. Ja viem, akože by si trúfol do nás, ale sorry, bratum, ale zdrhám teraz. Kokšo, prvý má 151 000, ja neviem, jak to dáva. Inak v strede, alebo tak nejak v strede, cca, sú také obrovské tie geometrické útvary a chcel by som to nájsť, lebo na tom sa dobre fakt priživuje, dobre sa na tom získavajú body. To by sme v prvom rade museli nájsť, čo? Takže level 40 máme machine gun. To je fajn. 16 000 skóre.
To sa dá, len potrebovali by sme trošku viacej, lebo potrebovali by sme nejaký ten upgrade, lebo s týmto už dlho nevydržíme. Už nie sme na vrchole potravinového reťazca. Aha, tuto niekde môže byť. Tuto to niekde, lebo ak sa tu zobrazujú tieto blbosti. Toto si potom dáme, Ak teda to budeme môcť si dať. Tuto niekde musia byť tie veľké blbosti. Kokos, typek už má riadnu tú onu shotgunu. Áno, tuto niekde by to malo byť. Tuto sa priživujú tí najlepší. Ako sme my. Dáme si machine gun znova. Teraz strieľame ešte lepšie. A dáme si body damage. Ale ideme stále to prežiť, lebo typek nás asi dal. Ale tuto je ten stred, takže vieme, že tuto si body nazbierame. Kto z koho? Ale asi on... Ne, prosím, zmizni. Ani ty do nás nestrieľaj, prosím ťa, dobre? Ďakujem. Nie! Šmejt, nie, on nás našel. Nie, on nás zabije. Nie, prosím, nie. Nie, prosím. Nie, zdrháme mu cez geometrické útvary. Možno sme mu zdrhli, teraz neviem, je to boh vies. Ale asi sme mu zdrhli, ja by som sa tu niekde doplnil, tak to nenapadne. By som sa vyhýbal tým veľkým. No, doplň sa, HPčko, Kokos, tu čo po nás ide? Lagi, on je tretí. A ten spin team je prvý. Do neho radšej nejdeme. Dobre, poď, tu sa musíme priživiť. Poď, tuto je toho dosť. Ak dáme toto tak, ja budem mať Vianoce, počúvajte. Typek už čaká, on to po nás vypustí. OK, medzi tými to padlo a typek nás ako tak nejak zabil. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, určite ho hodnoťte lajkom, komentom, subscribeom. Ak sa nás chcete niečo opýtať, v popisku videu máte náš ask. A zatiaľ čus.